Tak sa nemýlim. Poprosím pomaličky. Není nenávisť. A môžete pýtať. Tak, vítajte. Ahoj, povieš nám meno, prosím ťa? Heňo. Mnohí možno Dodge Charger poznajú, ale toto nie je ten, čo účinkoval aj v Bulletovi, že? Takýto typ. Toto není, toto je RTčko 72. Výborne, takže porozprávaj nám o tomto, prosím ťa, že čo je to zač? Je to z Bostonu. Je to dovezené z Bostonu. Tam si vlastne celé auto upravené. Výborne, ako dlho ste sa mu venovali, kým ste ho dali dokopy? Nijak, tak to došlo. Tak to došlo? Tak to dovidíte. Fúha, výborne, takže to asi tiež nestalo úplne pár peňazí, predpokladám. Pár. Čo to znamená, že je tam six-pack? Možno to nie každý vie? Six-pack je tam veľký karburátor. Výborne.